Priatelia, to je Šek Michal a vítam vás pri 5. podcaste Úzkej cesty. Trvalo mi veľmi dlho, pokiaľ som sa k tomuto dostal, pretože som chcel uzavrieť tému ďalších náboženstiev, ktoré sú pre mňa ale dosť náročné na naštudovanie. Chcem pre vás pripraviť skutočne kvalitný podcast, najbližšie na tému islamu a chcem na to prečítať celkom veľkú časť Koránu. Ale tým pádom som sa rozhodol preskočiť to trošku tematicky a prejsť na inú tému, ktorá je jednoduchšia a mám k tomu niečo pripravené, a to je kresťanská baliareň. Čo mám na mysli kresťanskou baliarňou? Princípy randenia pre kresťanov. Pôvodne tento podcast existoval ako článok, ktorý som napísal na stránku pornojelož.sk. Link na originál článok prikladám pod týmto videom. A teda poďme sa pozrieť na kresťanskú baliareň. Neverte ani slovu, čo hovorím. Nie som ženatý, nie som ani zasnúbený, ani tak celkom zamilovaný, dokonca som úplne single. Zastávam názor učiť sa od ľudí, ktorí žijú život, ktorý chcem žiť. Ako si teda dovolím písať o úspechu vo vzťahoch, ktorý som zatiaľ nedosiahol, a ešte prinášať pocit, že by ste tak mali rozmýšľať tiež? Pretože som tých úspešných v tejto oblasti dopodrobne študoval a odkedy som to urobil, prestal som robiť jednu chybu za druhou, ktoré som robil predtým. Ak už si tam a máš dokonale šťastné manželstvo, nielen ty, ale aj tvoj partner, tento podcast nie je pre teba. Ak tam ešte nie si a si so mnou na ceste, mám pre teba inšpiráciu, nie je pravdu, inšpiráciu. Teda neber každé slovo, ktoré hovorím, ale skúmaj to pre seba. Tento podcast je povedaný z mužskej perspektívy, ale dámy, mužská perspektíva je o tom, ako pochopiť vás. Hoci teda nie je robený, ako by bol vám adresovaný, jeho obsah bude rovnako prospešný pre vás, ako pre vašich budúcich princov. Ako si vybrať partnera, ako zbaliť, vziať sa a žiť šťastne až do smrti? To je témou tohto podcastu. Prinášam ku všetkému moje najlepšie tipy. Ako si vybrať partnera? Nikto nie je dokonalý, kým sa do neho nezamiluješ. Sám som si mnohokrát prešiel tým, že som sa zamiloval po uši, stratil súdnosť a popravde vôbec nevidel, že nech ma akokoľvek priťahuje, sme takí iní, s takými inými záujmami, že to nemá žiadnu perspektívu. Riešenie? Osobná ústava. Čo je osobná ústava? Pred pár rokmi som si prvýkrát spísal dokument, v ktorom definujem svoje životné priority. Vďaka tomu som za roky nemal snad jedinú skutočnú dilemu. Svoje životné poslanie, vďaka tomu viem, prečo som tu a nenechám sa tak ľahko demotivovať ničím. A vytvoril popis mojej ideálnej ženy. Tomu sa budem venovať viac. Čo robím, keď spoznám dievča, ktoré sa mi páči a moje emócie kvôli nej bláznia, je, že ju kvalifikujem alebo diskvalifikujem podľa mojej osobnej ústavy, ktorú som napísal s triezvou mysľou. Aké kritériá na ideálnu ženu by taká ústava mala obsahovať? Viem, že mnohí už krčíte nos nad tým, že rozoberám ženu podľa nejakých kritérií a že to sa musí srdcom. Áno, musí, aj srdcom. Preto medzi mojimi kritériami sú v kategórii toho, čo musí byť, nielen jej vlastnosti, ale aj čo k nej vlastne cítim. Skutočne sa pri nej cítim dobre? A nie som zničený, zneistený, psychicky vyčerpaný z neistoty alebo manipulácie, ktorú so mnou robí. Jedno z kritérií je, že mi nemá byť len príjemná, má ma vzrušovať. Túžim byť s ňou kvôli sebe alebo kvôli nej. Inými slovami, je to láska, čo cítim, láska schopná obetovať sa, alebo sú to len moje sebecké túžby mať pri sebe niekoho, kto mi hladí ego. Povinné kritérium je, že to musí byť láska. Ako vidíte, zatiaľ moje nutné kritériá, aká má byť moja žena, vôbec neboli o nej. Boli o mne vo vzťahu k nej. Spomenul som nutné kritériá. Moje kritériá majú niekoľko kategórií. Musí byť, nesmie byť a mala by byť. Môžu sa tieto kritériá časom meniť? Jasné. Ja už mám druhú novelizáciu svojej ústavy. Kritériá úplne prvej ústavy naplnili 2 ženy. Tá druhá ich ale natoľko prekonala, že som kvôli nej musel zmeniť tú ústavu, lebo už som nechcel menej. Boli moje novelizované kritériá perfektné? Tiež neboli. Malé chybičky v mojich presvedčeniach a očakávaniach mi spôsobili veľa bolesti aj pre ženu, ktorá bola taká dokonalá, presahovala všetky moje kritériá a ktorú som tak miloval. Ale určite radšej mať jasné kritériá podľa svojich chybných presvedčení,
než nemať jasné kritéria vôbec a nechať sa uniesť každým bláznením hormónu či závanom emócie. Čo je teda v mojej ústave? Uvádzam to iba pre inšpiráciu. Toto je moja ústava. Moje hodnoty, moje presvedčenia. Nájdite si svoje. Zároveň ale pozrite si na tieto, lebo obsahujú viacero faktorov, ktoré si myslím, že by mal mať medzi svojimi kritériami každý skutočný kresťan. Prvé z nich. Musí veriť Ježišovi, byť jeho oddanou služobníčkou, byť proaktívna vo vzťahu k nemu, podľa svojich najlepších schopností sa držať jeho prikázaní aj milostí. Tu by som mohol skončiť. Ak je toto pravdou, je pravdepodobné, že všetky ostatné veci zapadnú na svoje práve miesto. Prečo je toto v kategórii musí byť? 2. list Korinským, 6. kapitola, 14. verš hovorí: Neťahajte cudzieho jarma s neveriacimi, lebo čo má spoločného spravedlivosť s neprávosťou, alebo aké je obecenstvo svetla s temnosťou? Poprvé, je to v priamom rozpore s Božím prikázaním. Po druhé, 1. Korinským 1.18, lebo slovo kríža je tým, ktorí hynú bláznostvom, ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, je mocou Božou. 1. Korinským 2.14. Ale telesný človek nechápe veci ducha Božieho, lebo sú mu bláznostvom a nemôže ich poznať, lebo sa majú duchovne posudzovať. 1. Korinským 3.19. Pretože múdrosť tohto sveta je bláznostvom u Boha. Sumárne vzaté, ty budeš považovať za blázna ju a ona bude považovať za blázna teba. Lebo jej je tvoja viera bláznostvom a tebe je bláznostvom múdrosť tohto sveta. Nie, nestratíš spasenie, ak si už raz spasený, potom by to nebol život večný, ale ak chceš byť skutočne zohratý s Božím slovom, buď to sa s takou ženou rozídeš, kým spolu chodíte, alebo s ňou budeš žiť celý život v manželstve a jediná možnosť, ako sa nepovažovať non-stop za bláznou, je vôbec túto oblasť života neriešiť a budeš pripravený o možnosť robiť pre Boha veľké skutky. List Efežanom 2.10. Lebo sme jeho dielom stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich chodili. Ďalšia možnosť je sa s takou ženou rozviesť, ale to je ešte horšie, to už by si porušoval Božie príkazy dvakrát. Raz tým, že si ju vzal, druhýkrát tým, že si ju opustil. Ak už v takej situácii si, najmä ak si sa oženil ako neveriaci a potom si uveril, pre teba je napísaný 1. list Korinským 7. kapitola od 10. do 16. verša, naštuduj si to. Ale zatiaľ list Petra 2. kapitola 7 až 8, pre vás veriacich je Ježiš Kristus vzácny, ale pre neveriacich je to kameň, čo stavitelia zavrhli, ten sa stal kameňom uholným a kameňom úrazu i skalou pohoršenia. Ďalšie kritérium. Musí veriť celej Biblii od Genesis 1 po Zjavenie 22 ako dokonalému Božiemu slovu s absolútnou autoritou pre naše životy. 1. Korinským 7, 32 až 34. Neženatý sa stará o to, čo je pánovo, ako by sa ľúbil pánovi, ale ten, kto sa oženil, stará sa o veci sveta, ako by sa ľúbil žene. A je rozdiel aj medzi ženou a pannou. Nevydatá sa stará o to, čo je pánovo, aby bola svätá telom i duchom, ale tá, ktorá sa vydala, stará sa o veci sveta, ako by sa ľúbila mužovi. Človek v manželstve sa jednoducho viac stará o svojho manžela či manželku, než o Božie veci. Preto je pre mňa nevyhnutne podstatné, aby nielen bola veriaca a nemusel som trpieť tú strašnú vnútornú bolesť pre kompromisy s Bohom, a pretože viem, že moja najmilovanejšia osoba smeruje aktuálne do pekla, ale musí skutočne veriť celému Božiemu slovu, aby sme vedeli byť Bohu na úžitok spoločne. A mimochodom, 2. list Timotejovi 3.12, všetkých, ktorí chcú pobožne žiť v Kristu Ježišovi, budú prenasledovať. To je priam prisľúbenie. Nechcem prestať žiť pobožne, aby neprenasledovali ju. Lepšie je byť so ženou, ktorá miluje Pána tak, že radšej znesie prenasledovanie so mnou. Ďalšie kritérium. Musí mať najdôležitejšie tieto hodnoty. Boh, rodina, zdravie, osobnostný rozvoj, služba Bohu. Marek 12. kapitola 30 až 31. Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysli a z celej svojej sily. To je prvé prikázanie. A druhé podobné je toto.
Milovať budeš svojho blížneho ako samého seba. Iného prikázania väčšieho nad tieto niet. Preto sú moje najväčšie dve priority Boh a rodina. Verím, že to je kresťanské, biblické a že každý kresťan by to mal mať práve takto. Zvyšné tri sú moje osobné, zdravie, osobnostný rozvoj, služba Bohu, ako tomu verím, a preto, aby sme mohli žiť harmonicky, musí mať aj moja žena týchto 5 priorít rovnakých a aj v rovnakom poradí. Ďalšia podmienka. Musí akceptovať všetky moje hodnoty a ja musím akceptovať tie jej. Na ostatných prioritách až tak nezáleží, aké to sú, ani v akom sú poradí. Jediná podstatná vec je, že ona akceptuje všetky moje a ja všetky jej. Ďalšie kritérium. Musíme mať spoločné sny. Zistil som, že moji najdlhodobejší priatelia sú tí, s ktorými máme spoločné sny. Nezáleží až tak na tom, odkiaľ sme a aký sme, ale ak máme spoločné sny a napredujeme k ním podobnou rýchlosťou, sme si veľmi blízkymi priateľmi dlhé roky. Koľko manželstiev sa už rozpadlo, lebo sa vzali preto, že si boli podobní a rozumeli si a nakoniec zistili, že chcú niečo úplne iné. Radšej budem so ženou, ktorá je odlišná, ale smeruje k tomu istému, než s takou, ktorá je mi podobná, ale chce niečo úplne iné. Ďalšie kritérium. Musí ma považovať za svojho lídra a nechať sa mnou viesť a obaja musíme mať vôľu splniť vôľu toho druhého, pokiaľ to len nebude v rozpore s našimi základnými hodnotami. Toto je jeden z bodov, ktoré som novelizoval. Stará verzia mojej ústavy hovorila: musíme sa navzájom chápať ako rovnocenných partnerov, nikto z nás nemá väčšie slovo ako ten druhý. Zistil som ale, že Biblia o roli muža a ženy hovorí niečo iné a ako líder sa cítim oveľa viacej vo svojej koži. To neznamená, že sedím na gauči, pozerám futbal a prikazujem žene, aké pivo mi má doniesť. Ak kladiem jej vôľu pred svoju, rozhodnutie, ktoré ako líder urobím, je jedine v jej najlepšom záujme. A prečo tá fráza pokiaľ to nebude v rozpore s našimi základnými hodnotami? Lebo naše základné hodnoty sú tie isté. A ak schválim niečo, čo je v rozpore s mojimi základnými hodnotami, schválujem niečo, čo je v rozpore s jej hodnotami, teda aj proti jej záujmom, aj keby to v danej chvíli tak nevyzeralo. List Efežanom 5. kapitola od 22. do 33. verša. Ženy, podriadujte sa vlastným mužom ako Pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou cirkvi a on je spasiteľom tela. Ale ako sa cirkev podriaduje Kristovi, tak aj ženy vlastným mužom vo všetkom. Vy, mužovia, milujte svoje ženy, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal sám seba za ňu, aby ju posvetil očistiaci ju kúpeľom vody, slovom, aby si ju postavil pred seba slávnu cirkev, nemajúcu škvrny alebo vrásky alebo niečoho takého, ale aby bola svätá a bezvadná. Tak sú povinní aj mužovia milovať svoje ženy, ako je svoje vlastné telá. Kto miluje svoju ženu, sám seba miluje. Lebo veď nebolo nikdy nikoho, kto by bol nenávidel svojho tela, ale ho každý chová a opatruje ako aj Pán cirkev, lebo sme údami jeho tela, z jeho mäsa a z jeho kostí. Za to opustí človek svojho otca i svoju mať a pripojí sa ku svojej žene a tí dvaja budú jedno telo. Toto tajomstvo je veľké, ale ja ho hovorím vzťahom na Krista a vzťahom na cirkev. Avšak vy, jeden každý osobitne, tak nech miluje svoju ženu ako sám seba a žena, aby sa bála muža. Ďalšie kritérium. Musíme si navzájom vedieť dopriať slobodu a prejavovať ju v dôvere. Keď sme od seba, strachujem sa, čo robí, s kým sa stretáva, či neflirtuje s iným, alebo je môžem veriť tak, že to totálne pustím z mysli. Má takú dôveru ona vo mňa, alebo má podozrievať, že ju v srdci podvádzam s každou, ktorá podvádza v srdci svojho partnera so mnou. 1. list Jána 4.18. Strachu nie je to v láske, ale dokonalá láska vyháňa strach, pretože strach má trápenie a ten, kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. Ďalšie kritérium. Musíme si mať vždy čo povedať. To je len malé potvrdenie toho, že žijeme naplnené životy smerujúce v jednom smere. Ak si nemáme čo povedať, zrejme naše ciele, plány a túžby nie sú našou spoločnou vášňou. Ďalej, jej dotyk ma musí dlhodobo privádzať do vzrušenia. A sme tu, toto ju odlíši od výbornej kamarátky.
a slovo dlhodobo aj od peknej kamarátky. Ďalej, jej úsmev ma musí vždy povzbudiť, mala by ho mať často, mala by sa stále pozerať do očí. Mal som priateľku, ktorá ma doslova zbalila len pozeraním do očí. Keď som sa jej prihovoril po cca 2 hodinách, odkedy som ju prvýkrát videl, už som bol na poli zamilovaný. Mimochodom, skvelý baliací trik pre vás, dámy. Ďalšia vec je, že oči sú bránou do duše. Kto neodvracia oči, nemá čo skrývať. Kto má čo skrývať a neodvracia oči, je to v tých očiach vidieť. Ďalšie kritériá. Musí žiariť a vytvárať okolo seba príjemné prostredie, musí byť inteligentná, múdra, zodpovedná, spoľahlivá, pravdovravná, vyrovnaná, verná, vášnivá, energická, cnostná. Musí vedieť milovať celé svoje okolie, nie len mňa. Musí to byť vyspelá žena s egom pod kontrolou, ktorá mi nebude robiť žiadne schválnosti ani štrajky ako malé decko. Všetky spory by sme mali vedieť rozumne vyargumentovať, obaja s cieľom nájsť synergické win-win riešenie, nie vyhrať nad tým druhým. Nesmieme ani jeden vytvárať vzťahy závislosti, ultimáta, podmienky pre manipulovanie toho druhého pre svoje ciele. Nesmie fajčiť, opíjať sa ani byť na drogách. Všetky tieto musí byť aj nesmie byť body, hovoria o vyspelosti jej osobnosti. Tieto veci splní aj vyspelá neveriaca žena. Veriaca, ktorá ich nesplňa, je nevyspelá. Príslovie 22.15. Bláznostvo je priviazané na srdci chlapca, prúd kázne ho vzdiali od neho. A s dievčatami to nie je o nič lepšie. Ďalšie kritériá. S vysokou prioritou nemala by prikladať nesprávnu hodnotu peniazom. V dôvere k Bohu nemala by sa strachovať a zlochstiť ani z ich nedostatku, ani z ich náhlej straty, ani si nechať odviesť srdce od správnej cesty pri rýchlom zbohatnutí alebo veľkom bohatstve. Pritom chápať peniaze ako životne dôležitý nástroj na prežitie, slobodu aj pomoc iným. Mala by mať súdnosť, čo kúpiť alebo nekúpiť podľa toho, či to potrebuje, bez ohľadu na naše bohatstvo, nekupovať zbytočnosti. Jednoducho mala by vnímať peniaze, ako ich vníma Boh a ako aj ja. Prvý list Timotejovi 5.10, lebo koreňom všetkého zla je milovať peniaze, počom niektorí zatúžili a tak zblúdili od viery a naplnili sami seba mnohými bolestiami. To je veľmi známy verš a s takou obľubou vytrhovaný z kontextu. Biblia neučí proti bohatým ľuďom, ale proti skúpym a proti takým, ktorí sa spoliehajú na svoje peniaze miesto na Boha. Dokonca aj tá istá kapitola pokračuje, 17. až 19. verš. Bohatým v terajšom veku prikazuj, aby neboli vysokomyselní a ani aby sa nenadejali na neistotu bohatstva, ale aby mali nádej na živého Boha, ktorý nám bohate poskytuje všetkého na požívanie, aby dobre činili, bohatli v dobrých skutkoch a boli štedrí, zdielni, takí, ktorí si odkladajú dobrý základ do budúcnosti, aby uchopili skutočný, večný život. Ak už si bol niekedy s dievčaťom za fázou, kto koho pozýva na kávu, určite vieš, aké nutné je zhodnúť sa vo finančnej oblasti. Ďalšie kritériá. Mala by byť aktívna športovkyňa, veselé dievča, ktoré aj mňa bude motivovať ku športu, športové rande, turistika, bicykel, beh, bežky, plávanie. S nízkou prioritou mala by byť hudobníčka, ideálne gitaristka a speváčka so chcením vystupovať, hrať aj v páre. Mala by nesúhlasiť s inštaláciou televízie a iných vymývačov mozgov v našej domácnosti, chápať dôležitosť a vzácnosť spoločného okamihu, viesť k takémuto chápaniu aj naše deti. Mala by chápať, aké je zdravé množstvo alkoholu a neprekračovať ho, dávať pozor aj na mňa. Mala by byť štíhla, nie vychrtlá, príjemná na dotyk, oblá, kde má žena byť, prsia úmerné postave, dostatočne vysoká, aby sme na seba dosiahli. Všimnite si, že takéto spoločné veci a fyzický vzhľad sú u mnohých jediné kritérium rozhodovania. U mňa je to kritérium, ale iba v kategórii mala by. Pokiaľ ide o bod so zdravým množstvom alkoholu, som presvedčený, že ako biblický kresťan by som mal mať v tomto bode žiadny alkohol. Ešte sám nie som na tej úrovni a nie je to moja hlboko zabudovaná hodnota, len stojí za zmienku, že tento bod ešte nie je úplne správny. Ďalší bod. Nemala by sa obliekať vyzývavo, svoju krásu má skrývať pre svojho muža. Áno, stroho oblečené dievčatá sú nám mužom výzvou, bohužiaľ však často iba výzvou na sex. Priťahujú mnoho pozornosti a to im môže byť príjemné, ale väčšinou zamerajú tú pozornosť inám, ako by v skutočnosti chceli.
a prílišnou prezentáciou zovňajšku nepriamo ukazujú na fakt, že to vnútro nie je až také zaujímavé. A teraz jasne a prosto. Ak nechceš byť niekoho kurva, neobliekaj sa tak. Vidíte z toho, čo hovorím, že skutočne žijem s Bohom, ale krásne, stroho oblečené ženy vo mne tiež zbudujú iba žiadostivosť a nie lásku. Dokiaľ mi ide o sex a o to, že sa budem chváliť pred všetkými kamarátmi, ako som zbalil najväčšiu kosť, môže to byť príťažlivé, ale predstaviť vzťah, nebodaj lásku a manželstvo so ženou, ktorá je pastvou pre oči a inšpiráciou na zlé pre každého chlapa okolo ktorého sa obšmietne, asi by ma zabila žiarlivosť. Teraz nehovorím, že máš nosiť rolák v 30 stupňoch Celzia, sama vieš, čo je normálne oblečenie, čo je decentné nalíčenie. V prípade, že to nevieš, deci znamená desatina. Ak chceš vôbec niekedy nájsť chlapa, ktorý ti bude dôverovať, nemôžeš vyzerať na verejnosti ako reklama na Victoria's Secret. Aj keď tak zoženieš oveľa viac chlapov, ktorí sa s tebou budú chcieť vyspať, podotýkam len vyspať. Ďalší bod, s vysokou prioritou mala by byť panna. Ja mám byť jej jediný a ona moja jediná. Čisto technicky som panic a je mojou vysokou prioritou zostať ním až do svadby. Ale s tým, čo som stihol napáchať v situáciách skoro, vyžadovať to ako nevyhnutnú podmienku by bolo v skutočnosti pokrytectvo. A to je asi jediný dôvod, prečo to nemám medzi nevyhnutnými podmienkami. Ďalej, s vysokou prioritou mala by chápať sex ako patriaci výlučne do manželstva. Moja predchádzajúca verzia ústavy v tomto bode hovorila, s nízkou prioritou mohla by chápať sex ako aktivitu patriacu milujúcim sa ľuďom bez ohľadu na to, či sú formálne zosobášení alebo nie. Mohla by ho chápať ako záležitosť tých, ktorí sa zosobášili pred Bohom, bez ohľadu na ďalších ľudských svedkov obradu. Avšak toto len pri zachovaní vernosti a následnom vstupe do manželstva. Toto bola najväčšia chyba mojej starej ústavy. Hoci k tomu nikdy naostro nedošlo, v skutočnosti toto moje presvedčenie napáchalo veľa škody v mojom živote a aj v životoch viacerých dievčat, ktoré som kedysi miloval. Naučil som sa, že robiť kompromisy s Božím slovom sa neoplatí. Viac o tom v nasledujúcom podcaste Sex mimo manželstva nie je láska. Ďalší bod, mala by si sex užívať aj po ňom často túžiť. Jo, tak toto už evidentne nie je overiteľné pred svadbou, ale minimálne sa o tom dá porozprávať. 1. Korinským 7, 3 až 5. Muž nech preukazuje žene povinnú dobroprajnosť a podobne aj žena mužovi. Žena nemá v moci svojho vlastného tela, ale muž, a podobne ani muž nemá v moci svojho vlastného tela, ale žena. Neukracujte sa navzájom, iba ak čo z oba plného súhlasu na čas, aby ste stihli na pôst a na modlitbu a zase sa vedno zídite, aby vás nepokúšal Satan pre vašu nezdržanlivosť. Haló, v manželstve je sex prikázaný. Odmietnúť ho svojmu manželovi alebo svojej žene je hriech. Zároveň odmietnúť ho vystavuje partnera pokušeniu na cudzoložstvo. Verte tomu, že sexuálne spokojný partner má mnohonásobne menšiu pravdepodobnosť, že vám kedy chcel byť neverný. Páni, poprvé, napíšte si svoju ústavu. Majte jasné, kto ste, aké je vaše poslanie, aké sú vaše hodnoty, čo chcete. Oveľa ľahšie získate, čo chcete, pokiaľ si ujasníte, čo to je. Dúfam, že vám moje body dávajú zmysel, ale popisujú moju ženu. Nájdete si svoju. Ak si veriaci chlapec ako ja a tvoje kritériá sú podobné, určite vieš, že hľadať takú ženu je super náročné. A ak aj občas stretneš nejakú, ktorá by to približne splňala, typicky už je vydaná za niekoho iného. Keďže mi moja milovaná zatiaľ neskočila do náruče, začal som novú misiu, nájdem ženu, ktorá to približne splňa, páči sa mi a robím na tom, aby som ju priviedol ku Kristu. Možno sa aj tak nestane mojou ženou, ale aspoň som pripravil ženu niekomu inému. A halo, zachránil ľudskú dušu z pekla. Musíme to robiť mnohí, aby bol trh dostupných žien oveľa väčší. A keď máme ako muži viesť, veďme ich aj ako svoje kamarátky a sestry. A to bola oblasť viery, ktorú vnímam ako najväčší deficit, ale sú aj ďalšie oblasti, napríklad spoločné sny, ktoré sa dajú zladiť. Mnoho ľudí nesníva, pretože ani nevie, že môže. Sám som mal pred
7 rokmi totálne iné profesionálne ciele a nemyslel som si, že je možné niečo lepšie. Sen začal byť môjim snom, keď som videl, že toto je niečo, čo chcem a čo je reálne a najmä dosiahnuteľné pre mňa. Môžeš získať ženu pre svoje sny a predať jej sen, ktorý nemá, ak jej ho ukážeš a ona uvidí, že to je niečo, čo sama chce. A dámy, mimochodom, som sympatiák, 190 cm, 24 rokov. Ak si myslíš, že by si mohla byť ženou podľa môjho srdca a mojej ústavy, neváhaj a píš mi. Ďalší krok. Ako zbaliť. Nepoznám veľa a vlastne žiadne kresťanské zdroje, ktoré učia umeniu, ako zbaliť ženu. Mám pocit, že väčšina mužov a žien čakajú na Boží zázrak, ale odmietajú spraviť svoju časť práce. Moja rada, ak chcete byť fakt dobrý, je obráťte sa na svetské zdroje. Prvý list Tesaloničanom 5.21 hovorí: všetko skúmajte a čo je dobré, toho sa držte. Čo je zlé, vám poviem rovno. Väčšina týchto zdrojov sú o tom, ako dostať ženu do postele, aj keď sa veľkodušne tvária, že je to zároveň návod na dlhodobý vzťah. Druhé kritérium je, že ľudia, ktorí sú otrokmi hriechu, hovoria tak, že obhajujú svoje skutky a zasadia vám niektoré presvedčenia o ženách, ktoré nie sú pravdivé. Napríklad, že sú ženy, ktoré jednoducho potrebujú sex. V zmysle striedať partnerov ako na bežiacom páse. Áno. Čo ak ho potrebujú preto, že sú si neisté sami sebou a používajú ho ako nástroj na manipuláciu a ovládanie mužov, čím si dodávajú pocit vlastnej dôležitosti? Prečítajte si všetky články na pornojelož.sk, ak o tom máte akékoľvek pochybnosti. Mal som jedno také oťukávacie rande so slečnou, ktorá spala s cca 30 až 40 mužmi. Ja neviem, v akom stave musíš byť, keď to nevieš ani spočítať. Imponovalo jej moje odhodlanie byť čistý až do svadby a nechcela mať so mnou sex. Asi po hodine konverzácie na túto tému, keď mi vykresľovala ďalšie a ďalšie scenáre. A čo keby som ťa len tak zavolala so mnou do hotela a navrhla, či si dáme víno a potom či zostaneš na noc, či by som aj tak odolal. Povedal som, že sa nekvalifikovala a že som to vedel po 2 minútach, odkedy sme sa stretli. Smrteľne sa urazila, že ju považujem za škaredu, začala mi nadávať a odišla, hoci poprvé vedela, že moje prvé kvalifikačné kritérium je, či je veriaca. Po druhé, ani ona so mnou nechcela nič mať. Len som jej zničil ego, že som nechcel mať nič ani ja s ňou. Čo je dobré na svetských zdrojoch? Často perfektne popisujú psychológiu balenia aj vzťahov. Perfektne naučia čítať reč tela. Obzvlášť som rád za to, že som sa naučil túto sekvenciu. Za prvé, očný kontakt, úsmev. Za druhé, verbálny kontakt. Za tretie, ruka na ruku. Za štvrté, ruka na ramena. Za piaté, ruka okolo pásu. Za šiesté, ústa na ústa. Za 7. ruka na hruď. 8. ruka na pohlavie. 9. niekedy ústa na pohlavie. 10. pohlavie na pohlavie. Toto je nemenné poradie. Toto je sexuálna hra. A skúste chytiť okolo pásu dievča, s ktorým ste mali iba očný kontakt a s najväčšou pravdepodobnosťou vás odbije ako úchyla. Ako kresťan by som osobne akurát počas bodov 2 až 5, čiže od verbálneho kontaktu až po ruku okolo pásu, preveroval detaily kvalifikačných kritérií a niekde za bod 6 alebo 7, čiže ústa na ústa a ruka na hruď, zatiaľ s oblečením, doplnil svadbu. To je ale môj postoj a nepoviem vám ten biblický, pretože Biblia túto hru do takých detailov nepopisuje. Popisuje často iba neúspešné pokusy ako Putifarovú ženu, Genesis 39, 6 až 7. A Jozef bol peknej postavy a krásneho vzozrenia. A stalo sa potom všetkom, že jeho pánova žena obracala svoje oči na Jozefa a povedala mu: lež so mnou. Nie divu, chcela prejsť od verbálneho kontaktu rovno k 10. A hovorím pravdu, ale zároveň si robím srandu. Nemyslím si, že jej prístup bol jediné, prečo ju Jozef odmietol, ale to, že by ho vystavila smilstvu. Čo viem istotne biblicky povedať je, že bod 8, čiže ruka na pohlavie, už patrí do manželstva. Pozrite si Deuteronomium 25. kapitola 11 až 12. Čo sa smie robiť predtým, Biblia nepopisuje. 46 krát som našiel v Biblii slovo bosk. V totálnej väčšine prípadov išlo o priateľskejší pozdrav
Jediné prikázania o boskávaní sú pozdravovať sa svätým boskom, Rimanom 16:16, 1. Korinským 16:20, 2. Korinským 3:12, 1. Tesaloničanom 5:26 a 1. list Petra 5:14. A ďalej poboskať Božieho syna, Žalm 2:12. Pre naše účely teda úplne nepoužiteľná informácia. Čo poviem, nie je biblická rada, ale dáva mi zmysel a považujem ju za dobrý odrazový mostík. Pokiaľ nie ste zosobášení, robte v súkromí iba to, čo robíte aj na verejnosti. Postavte sa na hlavné námestie mesta, objímajte, dotýkajte a boskávajte sa až tak, ako si myslíte, že je to na verejnosti v poriadku, a v súkromí nezachádzajte ďalej. Dobrí chlapci sú dobrí kamaráti. Bol som ten najlepší, najochotnejší, bol som jej líder. Vždy sa na mňa mohla 100% spolahnuť. Bol som pre ňu ochotný spraviť čokoľvek. Pokiaľ som si vedomý, každý svoj sľub som dodržal. Ďaleko som presahoval jej ústavné podmienky, čo mi sama hovorila. Na druhom rande mi povedala, že chcela mať muža ako som ja. O rok a pol som ju požiadal o ruku a odmietla ma. Kde je problém? Je ich niekoľko. Jeden je, že nemôžeš človeku prežratému z koláčov nútiť koláč. Nehovorím, že som sa snažil o to, aby bola tučná, hovorím obrazne a ten koláč som ja. Koláč je super, ale čo je moc, to je moc. Kedy pocítiš túžbu po koláči? Keď si práve jedol, alebo keď máš hlad? Ja som ju nikdy nenechal skutočne vyhladnúť a kedykoľvek chcela, mohla si kusnúť aspoň trošku. Bol som ten najpriateľskejší koláč. Mohol som byť sladký v srdci a zážitky so mnou mohli byť pikantné a vzrušujúce, ale bolo ma prosto veľa. Výrazne mi neskôr pomohla táto rada. Prejavuj o trošku menej nadšenia a komunikuj o trošku pomalšie ako ona. Odpovedá ti na správu po 2 hodinách, tebe nech to trvá viac ako 2 hodiny. Odpovedá za 3 dni, odpovedá za 4. Píše ti 2 hodiny po stretnutí, že dnes to bolo nádherné, ďalšie ráno jej napíš, že to bolo celkom fajn. Hovorí milujem ťa, povedz mám ťa rád. Hovorí mám ťa rada, povedz si zaujímavý človek alebo niečo také. Pokiaľ jej dáš príliš veľa koláča, povie ďakujem, mám dosť. Alebo ešte pravdepodobnejšie, nepovie, budete ťahať za noc a sama nebude vedieť, čo chce. Daj jej ku koláču iba pričuchnúť a potom ho od nej vezmi. Daj jej kusnúť, ale zbytok si nechaj. Povedz, že máš novú polevu, ale nepovedz akú príchuť. Po stretnutí jej daj čas, aby si jej začal chýbať, daj jej čas, aby pocítila hlad. Jasné, že s tebou sa cíti dobre. Ale ako má vedieť, že bez teba horšie, ak jej nenecháš čas bez teba? Chceš byť príťažlivý, musí mať po tebe hlad a zároveň neistotu, že ťa môže mať. Je to jednoduché, pokiaľ bude vnímať tvoju hodnotu vyššiu ako svoju vlastnú, bude po tebe túžiť. Ak bude vnímať tvoju hodnotu rovnakú alebo menšiu, nebude po tebe túžiť, nech už bude tebe či sebe nahovárať čokoľvek. Na v úvodzovkách optické zníženie jej hodnoty je jednoduchá technika. Pýtaj sa jej otázky, v ktorých sa musí ona dokázať, aká je dobrá a v podstate kvalifikovať sa na teba. Aké jednoduché, keď máš v ústave jasné kritériá. Ale osobne verím, že takéto optické klamy možno fungujú ľuďom, ktorí chcú sex na jednu noc. Ak tvoja hodnota skutočne nie je vysoká, skôr či neskôr to vyjde na povrch. Žena túži po lídrovi, ale ty nemôžeš viesť ženu, ktorá má navrch nad tebou. Riešenie? Makaj na sebe. Telesne, duševne, duchovne, ekonomicky aj vo vzťahoch s ľuďmi. Každý deň buď lepší v každej oblasti, ako si bol včera. Rob na tom, aby sa tvoja hodnota, tvoj prínos, aký jej vieš dať do života, zvyšovala zo dňa na deň. Uč sa byť dobrý priateľ, nauč sa zarábať peniaze, aby si ju vedel ekonomicky zabezpečiť, pracuj na sebe fyzicky, aby si bol jej telesnou strážou, čítaj Bibliu a denne sa uč, aby si mohol byť jej vodcom v duchovnej oblasti, pracuj na sebe emocionálne, aby si bol pevnou skalou, o ktorú sa môže oprieť. Dá sa to. Ešte pred 6 rokmi som bol outsider, ktorý si skutočne nemal takmer s nikým čo povedať. Začal som na sebe robiť, aby som bol každodenne vo všetkých oblastiach lepší. A teraz na seba viem strhnúť pozornosť nielen jednej ženy, ale niekedy aj celej spoločnosti. Pokojne tak, že sa ma rôzni ľudia aj hodinu pýtajú otázky,
a viem odpovedať tak, aby som vyvolával ďalšie otázky. Dávam pričuchnúť ku koláču a postupne chcú pričuchnúť ďalší a ďalší. Lebo je na mne vždy niečo nové. Lebo pri svojom životnom štýle mám vždy nové vedomosti, skúsenosti, zážitky a aj historky. Nemusím to hrať. Je to pravda, moja hodnota je vysoká a stále sa zvyšuje. Ďalej, hľadaj si dievča, ktoré je šťastné aj bez teba a buď šťastný aj bez nej. To je jedna z mojich chýb. Ona sa stala mojim cieľom, mojim naplnením, mojim poslaním. S ňou som bol šťastný a bez nej nie. Bol som emocionálne závislý. Ale ako sa môže ona spoľahnúť na mňa, pokiaľ ja som závislý od nej? A čo ak jej sa niečo stane a ja sa zrútim? A ako sa môže spoľahnúť, že sa postaram, keď sa jej niečo stane? Ten príbeh už poznáte. Požiadal som ju o ruku a povedala, ja nemôžem. Spovedal som sa o tom svojmu kamarátovi, keď ma nechala a on mi dal radu, ktorá mnou doteraz rezonuje. Muž musí mať svoju agendu, svoje poslanie. Skutočne, ak máš poslanie a zámer v živote, nie len, že na sebe prirodzene budeš chcieť pracovať, nie len, že tým zvýšiš svoju hodnotu, nie len, že budeš priťahovať ženy, ale aj priateľov vo všeobecnosti, odrazu to nebude o tom, že niečo hráš. Skutočne si cenným mužom. Staň sa princom, ak chceš princeznu. Už nebude problém počkať pár hodín alebo pár dní na jej odpoveď, lebo máš čo iné na práci. Máš niečo iné na čo myslieť. Si šťastný aj sám a preto na nej nemôžeš nikdy byť závislý. Počasie sa dostaneš do fázy, keď bude tvoja hodnota taká vysoká, že sa nielen nebudeš musieť snažiť o svoju príťažlivosť, budeš príťažlivý a budú ľudia, ktorí sa bohužiaľ sami diskvalifikujú, lebo sa nebudú cítiť hodní tvojej prítomnosti. Keď už je tvoja hodnota vysoká, tvoj koláč inšpiratívny a s poslaním nakrmiť tretí svet, vonia výborne a chutí ešte lepšie, potom si už len dávaj pozor, aby si ju neprekrmil, ale aby si v nej zbudoval túžbu. Kamarát, ktorého som spomínal, mi dokázal, že je jeho rada pravdivá najlepšie ako mohol. 2 roky potom sa s mojou ex-takmer slúbenicou oženil. Tak teda, nebyť dobrý chlapec? Byť, ale nie stále. Celkom mi dáva zmysel rada byť 80% zlý chlapec a 20% dobrý, kým spolu začnete chodiť, a 80% dobrý a 20% zlý, keď spolu už chodíte. Keď už je zamilovaná a vie, že si jej vyvolený koláč, môžeš sa tak aj správať, ale nie stále. Občas podpichni, občas ju zneisti. Drž ju na riadenej diete, čo sa týka tvojho koláča. Prosím, nepríď ku nej s tým, že ju miluješ. Čo potom? Ešte ste sa len držali za ruku a ty na ňu toto vybalíš. Má sa ti teraz hodiť do náruče? Viem, že vo filmoch to tak funguje, ale tie najskôr asi píšu ľudia, ktorým to nikdy nefungovalo a vyplakávajú sa pri písaní scenárov. Milujem ťa je taký veľký kus koláča, že sa ním zadrhne. A ešte si je neistá. Dobre, že je, to zvyšuje príťažlivosť. A hneď sa začne zamýšľať, ako by ju to zaväzovalo. A zabiješ príťažlivosť, lebo je to vyjasnené, neistota je preč. S význaniami ako milujem ťa vyčkaj aspoň potom, čo sa budete boskávať a keď bude ona šialene zamilovaná do teba a bude ti to hovoriť ako prvá. Ako sa k tomu vôbec dostať? Následujú sekvenciu, ktorú som hovoril skôr. Nadväzuj predĺžené očné kontakty so ženami, vy ženy takisto nahodiť úsmev. Často sa nám páčite a my jednoducho pri všetkých pochybnostiach sa vás len neodvážime osloviť. Možno si myslíte, že hru má začínať muž. Áno, má si myslieť, že ju začal, ale začínate vždy vy svojim pohľadom. Možno ho budete musieť opakovať, niekedy nie sme hneď chápaví. Keď prídeme my bez toho, aby ste začali s očným kontaktom, sme na bode 2 a vám to hocikedy príde moc ofenzívne. Ako postupovať potom? Osobne sa držím toho, že u žien, o ktorých viem, že sa nekvalifikujú, sa držím zásady nešahat, pouze koukat. U tých, ktoré sa kvalifikujú, sa s dotykmi posúvam postupne až po bod 5, ruka okolo pásu, kým štvorka, ruka na rameno, je ešte pokojne brané ako kamarátsky dotyk. Aj blízkeho kamaráta, nielen kamarátku, chytím za rameno. A zároveň ju vediem v pohybe, rukou okolo pása ju doslova nasmerujem.
kam má smerovať, na miesto v podniku, preč z trajektórie auta, ktoré ju ide zraziť a podobne. Nečakaj s dotykmi do neviem kedy. Keď zo seba spravíš len kamaráta, len kamarátom ostaneš. Ak o ňu máš záujem, ukáž to hneď, na prvom stretnutí. Do ďalšej fázy postup len v prípade, ak je v aktuálnej fáze v komforte. Napríklad nebráni sa, netvári sa kyslo pri dotyku ramena a podobne. Vidíš, že dotykmi úplne bez slov viem byť líder, dotykmi dám najavo náklonnosť a nemusím na to slovne vylievať city a potom sa stratím a nechám ju vyhľadovať. Boskávam sa s ňou, až keď viem, že ju skutočne chcem. OK. 4 roky som sa neboskával, lebo sa žiadna nekvalifikovala, okrem jednej, ktorá na mňa po hodine konverzácie sa vrhla a miesto kvalifikovania sama začala boskávať sama. A to je mindset, ktorý mám. Hľadám ženu, nie priateľku, nie kamarátku s výhodami a už vôbec nie kamarátku bez výhod, do ktorej budem zalúbený. Ak ti ide o to v úvodzovkách s niekým chodiť, tak si nájdi prvú babu a choď. Ale ak si seriózny a myslíš to s ňou skutočne ako chlap, a nie len užiť si niekoho prítomnosť bez záväzkov, ale si ochotný byť a stať sa tým, pokom ona skutočne v hĺbke duše túži, ani do toho nemôžeš ísť s iným mindsetom. Musíš sa vzdať toho dobrého, aby si mohol mať to najlepšie. Zamýšľal som sa, ako sa stať mužom, ktorého budú chcieť všetky ženy. Všetky ženy chcú muža, ktorého môže mať iba jedna. No a tretia téma, ako žiť spolu šťastne až do smrti. Vyjasníme si, čo myslím zamilovanosťou a čo láskou. Zamilovanosť sú pocity, je to nadšenie, sú to hormóny šťastia vyplavované v ohromných dávkach. Môžeš sa zamilovať aj na prvý pohľad. Môžeš sa zamilovať aj do viacerých žien naraz. To je chémia. Láska je rozhodnutie. Je to záväzok obetovať sa pre druhého v dobrom aj v zlom. Zamilovanosť je zväčša sebecká. Láska je zameraná na druhého. Zamilovanosť by som prirovnal ku gejzíru, lásku ku rieke. Rieka z gejzíru vyviera. Ale mnoho vody z gejzíru nejde do rieky, ale len tak sa rozprskne do ovzdušia. Mnoho riek zase vyviera z malých nudných prameňov a potom tak vyzerajú aj tie životy. Láska, záväzok a bezpečie tam je, ale chýba tomu šťava, chýba tomu vzrušenie. Verím na lásku bez zamilovanosti, z praktického hľadiska ju však považujem za somarinu. Častejšie vydám zamilovanosť bez lásky, z praktického hľadiska bláznostvo. Recept, ako žiť šťastne až do smrti? Stále zväčšovať zamilovanosť aj lásku. Najlepší checklist o láske je v prvom liste Korinťanom 13, 4 až 7. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, láska sa nevystatuje a nenadúva, nespráva sa neslušne, nehľadá svoj prospech, nerozčuľuje sa, nepočíta krivdy, neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy, všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. Rozoberiem to do detailov. Láska je trpezlivá. Dobrou definíciou trpezlivosti je zachovávať si dobrý postoj počas čakania. Čakania na čo? Kým sa stretnete najbližšie, kým vyriešite problém finančný, vzťahový, zdravotný, zachovávaš si dobrý postoj, pokiaľ ide o čakanie na čokoľvek. Láska je dobrotivá. Máš s ňou dobré zámery? Si na ňu dobrý aj v prípade, keď práve nie je dobrá ona? Nezávidí. Závidíš je niečo. Je niečo, kvôli čomu sa pri nej cítiš menej cenný, si žiadostivý po iných ženách a závidíš iným mužom, alebo si v srdci verný tej svojej. Láska sa nevystatuje a nenadúva. Hovoríš jej mega vyznania lásky, ktoré sú nafúknutejšie, než je pravda? A vôbec, musíš ju slovne ubezpečovať o svojej láske, alebo si môže byť taká istá z tvojich skutkov, že to nie je potrebné a ak to povieš, je to už len malé plus naviac. Nadúvaš sa ňou pred svojimi priateľmi? Prispôsobíš sa ich reči, akú kosť si zbalil, alebo o nej budeš hovoriť ako o človeku? Nespráva sa neslušne. Neslušne môže mať veľmi veľa významov. Nadávaš jej, keď sa ti niečo nepáči, alebo ešte horšie len tak? Ak jej nenadávaš nahlas, nenadávaš jej ani vo svojej mysli? Chceš ju použiť ako nástroj pre svoje uspokojenie, pre nechápavý, to je sex?
odôvodňovať to tou záplavou hormónov, ktoré ťa k nej priťahujú, alebo si ochotný nevystaviť ju smilstvu a byť jej verný celý život. Vedieš ju k dobrému, alebo zvádzaš na zlé. Nápoveda zvádzanie na zle nie je láska. Nehľadá svoj prospech. Jeden stupeň toho je považovať jej prospech za rovnako dôležitý ako svoj, to sa volá barter. Je to druh obchodu okoreneného záplavou hormónov, k akému nás vedie naša spoločnosť. O čosi viac je hľadať viac prospechu pre ňu ako pre seba. Boží štandard ale nehľadá svoj prospech. Vôbec. Je jasné, že keď ťa tvoja žena miluje a tiež nehľadá svoj prospech, že z toho budeš mať prospech. Ale si v tom kvôli tomu, aký z toho budeš mať prospech, alebo sa na svoj prospech vôbec nesústredíš a sústredíš sa nezištne len na jej. Nerozčiluje sa. Niečo vysvetľovať, tak rozčiluješ sa či nie? A keď sa rozčiluješ, je to jednorázové a pre vážnu príčinu, alebo v sebe postupne dusíš a hromadíš hnev. List Efežanom 4.26. Hnevajte sa a nehrešte, slnko nech nezapadá nad vašim rozhnevaním sa. A anglický preklad King James hovorí ešte lepšie. Doslova, láska sa nedá sa ľahko vyprovokovať. Nehovorí, že sa nedá vyprovokovať vôbec. Nepočíta krivdy. Krivdy a nesprávne veci sa dejú. Sme padnutí ľudia, aj tí, čo sme znovu zrodení. Často ani nemienime niečo zlé, ale aj tak z toho vyjde zlé. Odpustíš. Ale odpustil si iba slovom, alebo aj vo svojom srdci. Je tvoje odpustenie novým začiatkom z nuly, alebo máš v hlave dlhý zoznam toho, čo urobila zle, ktorý pri najbližšej vážnej príležitosti vyťahneš. A ak aj nevyťahneš, nemáš ho ani mať. Opäť preklad King James tu hovorí, nezamýšľa žiadne zlo. Neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Tešíš sa z toho, keď svoju milovanú zvedieš v niečom na horšiu cestu? Napríklad, ona chce prestať fajčiť, ale ty jej ponúkneš cigaretu a ona si dá. Teší ťa, že je taká ako ty a znížili sa tvoje vlastné štandardy, aký dokonalý musíš byť? Alebo sa z akejkoľvek neprávosti, nesprávnosti, zla či iba zhoršenia v niečom netešíš? Láska sa neraduje z neprávosti, ale raduje sa z pravdy, z toho, čo je správne. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. Viem, že tento bod je veľmi ťažké overiť. Ťažké je vyskúšať všetko možné trápenie a bola by aj hlúposť to robiť. Ale si ochotný znieť skutočne všetko? Si ochotný obetovať v prípade potreby, prosím, nerob to demonštratívne, svoj majetok, osobné vzťahy, zdravie alebo aj život pre ňu? Alebo máš nejakú hranicu, že potiaľ to áno a odtiaľ to ďalej sa musíme rozlúčiť, čau. V tých veršoch je oveľa viac, než som vymenoval, ale toto je perfektný checklist, ktorý zabezpečí harmonický vzťah. Ak máš ty takú lásku ku nej a ona k tebe, myslím, že nie je o čom váhať, ste si súdení. I keď obávam sa, že myšlienka toho súdenia by vás viedla iba k opätovnej strate kontroly a pasivite. Povedal som, že láska je rozhodnutie. A rozhodnutie je na tebe a na nej. Ty sa musíš rozhodnúť pre každý z týchto bodov. Ona takisto. Nájdi si ženu, pre ktorú sa takto dokážeš rozhodnúť a ktorá sa dokáže takto rozhodnúť pre teba. Ak si vzájomne pasujete podľa svojej ústavy, podľa svojich najhlbších hodnôt a snov, nemal by to byť problém. A ako udržať zamilovanosť? Veľmi jednoduché. Nikdy neprestaň hrať hru na zvádzanie. U väčšiny ľudí asi po pol roku, u mnohých po rokoch manželstva sa prejaví kríza, keď už necítia tie krásne pocity, čo na začiatku. A niektorí majú v sebe lásku, rieku, ale chýba im šťava, gejzír. Iní lásku vlastne nikdy nemali a boli vždy iba sebecky zameraní na seba a jediné, čo so svojou partnerkou robili, je barterový obchod, uspokojenie za uspokojenie. V momente, keď sa stratia všetky tie emócie, nie je v tom dostatok uspokojenia, obchod sa viac neoplatí a tak nastáva buď to rozchod a rozvod, alebo mrzutý život dvoch ľudí, ktorí k sebe nič necítia, ale ich strach zo samoty je väčší než túžba byť s bývalou láskou, a to hovorím v úvodzovkách, lebo
Láska nikdy nezanikne, ako hovorí list Korinťanom 13.8. A tak spolu zostávajú. Celý trik je v tom, že ona od prvého predĺženého pohľadu s úsmevom hrala hru na zvádzanie a to v tebe vyvolalo pocity zamilovanosti. Čím viac ste obaja hrali hru na zvádzanie, tým viac ste boli zamilovaní. Potom, keď ste sa začali vzájomne považovať za stereotyp a istotu, prestali ste sa zvádzať a prestali ste cítiť zamilovanosť. Zamilovanosť je vedľajší produkt hry na zvádzanie. Tak sa hrajte. Som celkom známy výrokom, ak ti stačí stagnovať, udržuj sa vo forme. Čo tým myslím? Väčšina ľudí pristupuje k cvičeniu tak, že sa chce v úvodzovkách udržať vo forme. Otázka, aký to má zmysel? Ak sa udržíš vo forme, zachováš si presne tú istú formu, ktorú máš. Tomu sa hovorí stagnácia. A tak začnú cvičiť, zistia, že stagnujú, nemotivuje ich to, prestanú cvičiť a ide to s nimi dole vodou. Viem, že nie s tebou. A ako robíš čokoľvek, tak robíš všetko. Netýka sa to iba cvičenia. Hovorím to isté, čo som hovoril o niečo skôr. Pracuj na sebe, aby si sa zlepšil každý deň vo všetkom aspoň o trošku. To isté aj keď ste dvaja. Pracujte spoločne na svojom vzťahu každý deň, aby ste boli o trošku viacej zamilovaní a o trošku viacej milovali. O 5 rokov ani nebudete chápať, akí ste boli nudní a nezaujímaví, že ste sa do seba vtedy vôbec zamilovali. Teraz je to o toľko lepšie. Z hľadiska celého života budete medzi najšťastnejšími ľuďmi na svete, o tom som presvedčený. Svoju lásku som zatiaľ nenašiel, ale našiel som život s poslaním, ktorý ma naplňa. A miesto hľadania šťastia vo vzťahu som našiel šťastie, ktoré viem do toho vzťahu dať. A manžel mojej ženy bude najhorší manžel v deň našej svadby. Každý ďalší deň budem už iba lepší a lepší, lebo som získal pevný návyk rásť každý deň v každej oblasti a tento návyk to urobí doslova za mňa. Nezískal som ešte všetko, o čom som tuto kázal, ale verím, že ti môj podcast je inšpiráciou a že si v ňom našiel cenné rady, ako sa posunúť ďalej tam, kam chceš ísť. Keď si chceš spraviť prehľad o tom, čo som hovoril, vidieť, aké presne biblické citáty som používal, klikni na link, ktorý uvádzam pod videom. Tento podcast pôvodne existoval ako článok na stránke pornojelož.sk a na tejto stránke si ho môžeš prečítať. Takisto vás pozývam vypočuť si nasledujúci podcast, ktorý sa týka podobnej témy a to je sex mimo manželstva nie je láska a tam pôjdeme do hĺbky, čo o tomto Biblia hovorí.